My sa poznáme. Toto znelo skoro ako kamaráčov. My sa poznáme. A teraz ja sa pýtam, ale nepovedzte, že čo teda ako robíte, ale že či ste prišli s tou profesiou, ktorú ja 100% nepoznám, že robíte. Áno. Ježiš Mária. Michal, škrtám ťa, neprekážeš to. Musíš urobiť toto. Prineste mi škábošku. Takže ja pauzujem, prosím určite. To je... Lebo to potom nemá význam, aby si hádal. A to sa už stalo v inkognite, toto Michal, niekedy? Stalo. A opäť Michalovi. A prosím ťa, nejako nepomáhaj, dobre? Ale zasa máš obrovskú výhodu, vieš v čom? A budem sa baviť. Lebo budeš poznať indíciu a budeš vedieť, či je dobrá, či nie je dobrá a ako s ňou budú narábať títo naši ďalší kolegovia. A ja verím, že sa vám to bude páčiť. Ivanka je tanečnica. Fero, skús teraz ty. Skúšame. Ivanka je veľmi šarmantná mladá dáma s veľmi pekným úsmevom a myslím si, že takýto úsmev potrebujeme napríklad v gastre ako vedúcu reštaurácie. No, tak, ale... aby nám lepšie chutilo. Zdenka? A ja by som chcela, aby bola lekárka, lebo je taká pekná, že sa na ňu pekne pozerá a má krásny úsmev, takže mohla by byť detský psychiatr. Ja, že prídeš do ambulancie, ona povie, ďalší úsmej sa už netreba. Už sa á, čo by bolo, aké super. Vlado, ty si typni, že či vieš. Ja. Tak čo? Ale pravdou je, že by som typoval asi niečo iné. Ja dokonca viem, čo robí aj Ivanky muž. Vy už ste tak ďaleko? Ježiš. No dobre, Michal, tak teraz. A Ivanky muž sa volá Michal. Tak teraz ťa necháme na pokoj. Ty, ale to je mi až ľúto, to je mi ľúto. Teraz sleduj, dajme im indíciu. Všetci sa mi otáčajú chrbtom. To je vaša indícia. Michal, ja nechcem počuť, či je dobrá alebo nič, zlá. Ja vôbec. Vy zhodnote, lebo vám ponúkneme aj tú profesiu. Opäť je obalená dvoma gongami pre tých, ktorí hádajú s nami. Už to tam nie je, nech sa páči. Prvýkrát budem súhlasiť s Vladom, vynikajúca indícia. Áno.